Ahojte priatelia, dnes máme veľmi zaujímavú tému. Mercedes-Benz A200D AMG Line, modernizovaný model pre rok 2026. Je to presne ten typ auta, ktorý dokazuje, že aj kompaktný automobil môže vyzerať skutočne luxusne. Pred nami je modernizovaná trieda A V177 s výkonným a úsporným 2,0-litrovým turbodízlovým motorom s výkonom 150 koní a krútiacim momentom 320 Nm. Motor spolupracuje s 8-stupňovou automatickou prevodovkou 8G DCT a Mercedes zrýchli z 0 na 100 km zahenia približne za 8,3 sekundy. Maximálna rýchlosť je 220 km zahenia a spotreba podľa VLTP dosahuje približne 4,9 litra na 100 km. Čísla sú však iba polovicou príbehu. Paket AMG Line dodáva automobilu športový charakter, agresívny predný nárazník, štýlové disky a prémiovo pôsobiaci interiér. Vo vnútri nájdeme moderný systém MBUX, digitálne displeje, ambientné osvetlenie a technológie, ktoré spríjemňujú každú jazdu. A čo je najdôležitejšie, tento Mercedes nemusí svoju prémiovosť nijako zdôrazňovať, jednoducho vyzerá luxusne. Štýlová, úsporná a technologicky vyspelá trieda A je ideálna do mesta aj na dlhé cesty. Mercedes-Benz A200D AMG Line je malé auto s veľkým charakterom. Ďakujeme za sledovanie a osobitne ďakujeme za vaše lajky. Prihláste sa na odber, ak máte radi automobily. Uvidíme sa na budúce.